came to win, to fight, to conquer, to thrive. I came to win, to survive, to prosper, to rise. Takže, ahojte, ja som tu späť, no, stále mám ten mikrofón, no neviem, čo by som tak robil, tak s mikrofónom, lebo strašne je pokazený, neviem, ako ma vy práve počujete, pretože práve teraz nahrávam, takže to nebudem nejak moc sa s tým zaoberať. No a chcel som si dneska pre vás pripraviť hack, ako vidíte na obrazovke, skúška hacku, hej, len skúšal som jeden, no nejak mi to moc nevyšlo a neviem, ktorý by som skúsil, takže tak, keď už tak už tak mi napíšte, áno. No dneska chcem prebrať za 10 či viac minút, chcem vyskúšať nejaké také krátke videjko o editor má. Zatiaľ by som chcel skúsiť niečo, alebo môžeme ešte skúsiť niečo úplne iné, no ja neviem. A no takže ako vidíte, tak ja už mám aj nové veci nakúpené, je to vidieť, áno. No ja sa už nebudem tu moc zaoberať, aby sme išli rovno. Ja si otvorím stránku. Tak. Dobre, veď to nájdete, no pás, blablabla. Dobre, no, tak my sa vrátime do tohto, sú tu kódy. No ja som si vybral výťah, čo som chcel si fakt, ja som si, no, hej, nemám až nejak tak už moc záone, nemám ho nejak moc, no, tak tu by som ho mal mať, no. Tak fajn, tu. Fajn, no takto by to asi malo vyzerať, že takto sa to má postaviť. A takto, no a takto by to malo vlastne vyzerať. Dobre, fajn, dobre. Menu. Map editor. No ja som sa... Dobre, no tak urobíme si ground. Skúsime nejakú z tohto. No, nejakú takú dobrú. Dáme si, že stone. Urobíme si domček. Dobre. Tak. No. Tak to bude dve. Tak. Tak. Fajn, tu bude druhé poschodie. Tu bude výťah, hore. Dobre. Zhruba pár miestností. Tak. Záchod. Dobre. Dobre, teraz, dobre. No tak pôjdeme save load test. No, to som urobil chybu teraz, lebo vidíte, spraví sa ma vlastne už hneď. Máte spravený a už iba delete. A my si tam dáme inú, že stone. No, vlastne selektor, dáme to vyššie. Tak, no. Ja si pustím niečo ešte. Nejakú pieseň. Čo by som si také pustil. No fajn, no teraz s tým nebudem moc zaoberať, no ideme na to, takže hej, takto by to bolo, hej, a vlastne chcete sa dostať, tu je tá druhá, no a vlastne teraz vám poviem vysvetlenie, že na čo treba po bokoch a takto
tieto, toto a toto. No. Vlastne ide o to, že vy vlastne musíte mať niekde tú končacu, kde vás to nechá a po bokoch, aby ste neodleteli zo stranu na stranu. No. Tak to by sme to mali. Tak. To posunieme. Pekne. No. Stále máš tvrdý mikrofón, no tak to je nič, no. Teraz dáme save load test, validate this map. Jump, hop, vidíte. Jump, tu, tak. Ste tu, hej. A vlastne je to také jednoduché, som povedal. No a myslím, že toto bude taký dosť diel. Myslím, že nebudem to robiť pre type, vidíte? Tak. No. Vlastne môžete byť aj z bokov a tak, ale máte menej práce, že? No. Vidíte, a máš sa môže odpaliť. No. Takže chcem ešte skynúť možno jednu vec. Skúsime jednu, no ale uvidíme. Tak myslím, že dáme, že tak, vector editor, dáme, nájdeme si iný kód, ktoré, že to tam skúsime neviditeľná vota, neviditeľná zem, urychlovací zem, trampolín, kdeže to bolo? Ešte skúsime. Top secret. Názov miesta som získal nejaký meno hráča, ktorý bude výrostom dávať heslo. Názov miestnosti, ktorý meno room. Ak je miestnosť vytvorená hráč, ktorého meno je súčasťou, no to vieme. Top secret, dobre. No to vieme, to už tu bolo. Kódy, tak skúsime. Teleport, zriedenie, party, mena. Myslím, že tu sa nám niečo stiahlo. Ako vidíte, počkajte, ja vám to ukážem. Srdce klikanie myši, to bude nejaké. Kľudne môžete prispieť do komentárov, tie najlepšie budú prihlásené na stránke s 0 kódmi. No, tak, neviem, aby si trošku viac toho No tak, lebo to, ako sa pozerám na to, tak je to trošku zmenené, no a takže to sa nejak už tomu nemôžem vyznať teraz. Mapa v tme, no, to je dobré. Tak, CTRL-C, vlastne dajte CTRL-V, load, what the fuck. Tak skúsime, dáme nejaké, že piesok dáme, hej, butter, tak, ešte mais hole, no to už je a cheese. Dobre, teraz save load test, validate, no a vidíte, no tak je to tak ako som čakal, no takže za chvíľku už bude celkový čas, no a každý určite vie, no myslím, že bez šamana by to malo byť, aby sa pobrali o to, no ale takto sa dá robiť. Ja vám ešte v ďalšom dieli skúsim ukázať viac tých kodov, lenže za chvíľku už budeme končiť, takže už no takže tak, no ja myslím, že toto je všetko za dneskajší diel a dneska pôjdem ešte robiť aj Minecraft, skúsim urobiť a budem potom všetko to zastrihám a skúsim z toho potom urobiť vodnú, čo mám zatiaľ takéto tancovanie, ale to chcem zmeniť, takže tak, no dneska som taký happy, pretože ma nemá kto vyrušovať,
Takže, no a takže mali by sa vrátiť do 30 minút, no. Takže, tak, dobre. Tak ja sa s vami zatiaľ učím a majte sa. Tak, ahoj.